Čo robíš, miláčik? Vystrihujem fotky z novín. Maričuj ma to naučila. Naozaj? Pozri, ocko, tu je jedna tvoja fotka. Si na nej zmaričuj. Pozri sa na ňu, ocko. Už som ju videl. Ak sa s tebou Maričuj fotí, prečo nepríde sem? Totiž vieš, ona teraz nemôže, miláčik. Ale pokračuj, budem sa na teba pozerať. Máš rád kamoša? Áno, miláček. Mám ho rád a veľmi. Eres luz que puede